Možno si ešte spomínate, ako sme vám pred rokom ukázali predzáhradku, o ktorú sa starajú manželia Gašparíkovi. Po 365 dňoch sme sa na sídlisko Sever vybrali opäť, aby sme vám ukázali, že predzáhradka je stále krásna. Pár kvietkov pribudlo, pár z nich sa rozrástlo. Čo je však podstatné, priestor pred činžiakom 790 je stále pekný. Dokonca ešte krajší, ako tomu bol pred rokom. Je to malý priestor, nedá sa tak veľmi na tom nejaká skalka, alebo čo sa nedá robiť, lebo je to malý priestor. Ale sme spokojní, baví nás to, teší nás to. A keď sa pozriem z okna, mám radosť z toho, zo všetkého. Manželia Gašparíkovi sa o priestor pred svojim príbytkom starajú 7 rokov a ich záhradkárčenie stále púta pozornosť. Aj detičky sa tu s pani učiteľkami zastavia, popozerajú sa, pani učiteľka im vysvetľuje, aké sú ktoré kvietky a všetci máme radosť. So spestrovaním a skrášľovaním predzahradky skončia manželia Gašparíkovi až vtedy, keď im ubudnú sily. Kto vie, možno aj tieto kvietky boli inšpiráciou k tomu, že upravených predzahradiek v našom meste pomaly pribúda.